Sterling PDF je výkonná aplikácia na správu PDF súborov. Poskytuje širokú škálu funkcií, ako je zlučovanie, delenie, konverzia, úprava a ochrana PDF súborov. V našej novej lekcii vzdelávania vás naučíme, ako túto aplikáciu nainštalovať ako Docker. Ukážeme si, ako nastaviť prihlasovanie cez používateľské meno a heslo. Naviac sa naučíte, ako spravovať nových používateľov aplikácie Sterling PDF. Lekcia je vhodná pre začiatočníkov a je rozdelená do jednoduchých krokov. Prihláste sa na lekciu teraz a začnite sa učiť. Pozrite si aj ostatné naše návody na kurzy linuxdoma.sk.